Predovšetkým je dôležité vedieť, že 9. december je deň pred Svetovým dňom ľudských práv. A dôležité je podľa mňa nielen ten termín samotný, ale aj to, že to je v Banskej Bystrici, pretože viete, tu v Bratislave miete ľudské práva, tak to máte plno všelijakých ako akcií, ja neviem, ale ľudské práva platia všade, alebo mali by platiť všade. A ja som hrozne rád, že v Banskej Bystrici to robíte, lebo na Strednom Slovensku máte teraz, povedal by som, tak trochu problém so županom Kotlebom, to je jedna vec. Ale okrem toho je veľmi dôležité, proste, aby sa mesta ako Bystrica, Košice, Žilina a ďalšie po Slovensku oveľa viac zdôrazňovala táto téma. A ja teda verím, že to bude nielen úspešne kvôli tomu, že tam bude veľa ľudí a budete debatovať, ale že máte potom ešte večer kultúrny program, ktorý celý ten deň ako keby tomu má nejakú choreografiu, ktorá sa mne veľmi páči a dúfam, že vás príde v čo najväčšom počte.